Skripek na minútu. Ďakujem pekne, pani predsednička. Ja som hlasoval za. Ja som za tých, ktorí sú utláčaní, prenasledovaní a zabíjani, a to každodenne. Mňa naozaj trápi postoj niektorých poslancov Európskeho parlamentu, zatvárajú oči. Hovorí sa o kresťanoch, ktorí sú zabíjani iba kvôli ich vierovýznaniu. Ale spravodlivosť treba zabezpečiť hneď teraz. Ja chcem povedať, že ja som pyšný na to, že som kresťan. Ja môžem na rozdiel od tých študentov v Kenii hovoriť bez strachu, ale tí študenti za to museli zaplatiť životom. Neboli náhodnými obeťami, jednoducho sú to martíri.